Dobrý večer, priatelia, zdravím vás, poprosím o vzdelanie všetkých. Určite si si všimli, včera večer som dal na mojom profilu ohľadom Mariana Kaleju, hej. Marian Kaleja je doma na Slovensku v Jasove a má to veľmi ťažké. Ten život je v Jasove a v tých osadách veľmi ťažký. Proste ja poprosím všetkých ľudí, ktorí ste, ktorí môžete a ktorí naozaj chcete, o finančnú podporu. Ale tak spravíme, že to chcem mu prispieť, tak nech mu posielajú cez Western Union. Cez Western Union. Ja dám pod týmto lifeom teraz, ktorý robím, dám jeho meno a adresu, hej. Marian Kaleja nemá tých istých priateľov, jak ja, no neviem. Ale keď náhodou mu pošlete nejakú finančnú, každý, nikoho nezabije 10 eur, hej. 10 alebo 5 eur. To koľko môže. Tak to odfote, alebo keď ja vás mám v priateľov, mojich priateľov, tak mi to pošlite a ja mu to odošlem. Ja mu to odošlem, lebo ten chlapec je normálne v šoku teraz. On prišiel domov, nemá tam ani elektriku, ani voda tam niekde. Vyplí im všetko, im vyplí. Ja keby som vedel, ten chlapec keby trošičku ovládal anglicky, ale má problém fakt aj so slovenským jazykom. Nechcem o ňom rozprávať, ale má to veľmi ťažké. Keby trošku dačo, ja by som... Ale dúfam, že sa naučí ten anglický jazyk, že sa to zmení, že mu pomôžeme. Vďaka vám, verím, že sa zapojíte do toho všetci. A chcem poprosiť o... Preň ho len, mňa nezaujíma jeho matka, hej, lebo veľa ľudí hovoríte o jeho mame, hej. Ja... Tu sa jedná priamo o chlapca, hej. Lebo aj túto súťaž, ktorú sme robili, chlapec vyhral, hej. Chlapec to vyhral a tu sa jednalo o ňo, hej. No aj teraz sa bude jednať o ňom, lebo chcem ja mu pomôcť, ale už chcem požiadať aj vás. To, koľko môže cez Western Union, prispejte mu, lebo fakt on išiel domov a na páru džipem veľmi ťažké to má. Strašne. Je to na vás, priatelia, hej. Ja som spravil s mojimi priateľmi to, čo som mohol. A koľko som mohol, toľko som spravil. Ale tiež ja mám svoju rodinu, tiež mám svoje deti. Viete o tom, že mám dve malé, 4 deti mám, ale dve sú z toho malé. Tiež mám určité svoje povinnosti a... Teraz je ten aj COVID, vidíte, že všetko je, neviem, jak to tu bude v Anglicku, ale nevyzerá tu to tak ružovo. Vieme, že na Slovensku sa to čo skoro zavre. Myslím, že už od 1. októbra tam budete mať lockdown. Že to zavrú a určite to bude aj tu na v Anglicku. To je len otázka času. Otázka týždňa, dvoch. A že budeme to mať ťažké aj my tu na. Čo chcem povedať, veľa ľudí sa pýtate aj na ten videoklip, kedy bude spravený. Že prečo sme tam boli len 4 alebo 5, 6. No boli sme tam len kvôli tomu, lebo taký zákon bol, že nemôžeme byť viacerí, len 6. Taký zákon tu dali, hej. Ináč sme tam mali byť v tom klipe, videom klipe viacerí. A malo to byť aj na inom mieste, hej. Klip bude, klip sa dočkáte, videoklipu bude, myslím, že niekedy. Lebo Gitano rádom na to bude tlačiť, že by vyšiel čo skôr. Ale hovorím tiež, verím tomu, že oktobri to bude, takže môžete si to pozrieť potom. Ja to budem aj zdieľať a dám vám aj vedieť, že kedy ten klip bude. A bude to aj na mojom profilu a môžete sledovať, robiť odber na YouTube ako na Gitano rád. Takže to video bude tam. Video ako YouTube, ako ten klip, ktorý sme natočili, bude tam. Myslím, že začiatkom niekde 10. alebo 15. oktobra, možno že aj skorej to video už bude, ten videoklip bude spravený a že budete to môcť pozrieť, lebo dosť veľa ľudí mi píšete, že kedy bude. Nie je to také jednoduché, nie je to ani jeden, ani dva dní, hej. Zdravím a ja vás všetkých zdravím. Krásny večer vám prajem. Savore romenge, saste bachtalete, mangete avena. V Čechách máme voľby, viete o tom, že v Čechách sú voľby už tento týždeň. Romále, hlavne vy v Českej republiky, choďte voliť, podporte pirátsku stranu. Piráti, naši Romovia tam kandidujú ako Karol Karika, treba ho podporiť a voliť túto politickú stranu. Jan Romale Volinen.
na Bešenkere, robte niečo preto, že by ste sa mali lepšie a že by bola nejaká zmena. I do chudem pe za mare romane politika, bo Ada Campbell, to treba, že by sa naši Romovia tam dostali. Lebo jedine tak niekto môže nám pomôcť, no. Jedine také, tam budem mať našich Romov. Super, no by, čo to. Do roboty idem teraz, na nočnú idem. A chcem vás požiadať, mojich priateľov, tých, ktorí z vám... Ináč som zablokoval, followujú ma ľudia, ľudia ma followujú na Facebooku, viac ako 860 ľudí ma followovalo, z toho som zablokoval 600 ľudí. Lebo títo ľudia majú všetko fejky, všetko fejkové Facebooky, a neviem, o koho sa jedná. Samé mačičky, psičkovia, také fotografie. Automaticky to budem blokovať. To mi pošle žiadosť a nebude mať vlastnú fotku, svoju tvár, neuvidím rodinu, alebo normálne, ten, to bude automaticky blokovaný, takže ja sa s tým nieram, hej. Som zablokoval teraz viac ako 600 ľudí som zablokoval. Lebo tie vaše profily, to nemá ani hlavu, ani petu. A dokonca takí ľudia, čo som v minulosti ich zablokoval, majú tú drzosť mi naspäť poslať žiadosť a naspäť ma žiadajú o priateľstvo, to je drzosť. Ale hejteri sú takí, viete, to sú bez chrbtovej kosti, bez zamy, bez všetko. Proste oni idú ďalej, viete. Tá kliknika tu bude a bez toho nespravíme nič, vieš. A že tí hejteri sú tu na... Čím viacej hejterov, tým väčšia reklama. Ale dneska som zablokoval 600 ľudí a ešte 231 ľudí idem bloknúť ešte, keď budem mať čas. Zatiaľ ten čas nemám, ale si nájdem na nich. Takže keď ma niekto followuje, niekto tam dáva lajky na mojom Facebooku a hovorím, že nebude to normálna fotka, normálna rodina, bo tak to bude všetko do blokácie. Každý jeden. Ja nebudem mať nejakého priateľa, čo má fotku kvety, alebo vazu, alebo mačička, alebo nejaký psíček. To automaticky blokácia, hej. Nedie do blokácie. A mám nových priateľov, lebo to je nový Facebook. Romano Prezidentus je nový Facebook môj, ktorý som si otvoril. A mám tam už skoro cez vyše 2,5 tisíc ľudí za 4 dni. A že som rád za každého jedného. A tí, ktorí ste tu na mojim priateľov, bol by som rád, keby ste sa pripájali, zdieľali, lebo fakt potrebujem tu takých ľudí, ktorí chcú aj pomáhať, nielen ako kritika, alebo nejaké úražky, alebo dačo také, hej. Že fakt, keď tu budú zlé komenty, alebo uvidím, že niečo nedobré, alebo nejaké hádky, alebo hrešenia, na to ide automaticky do blokácie. Nepotrebujem takých ľudí, a nie som na nich ani zvedavý. Potrebujem správnych ľudí, dobrých ľudí, ktorí naozaj chcú pomáhať a pracovať a robiť niečo pre Romov. Hlavne pre tú chudobu. Zdravím a ja ťa zdravím. Samuela Kovačova. Zdravím ťa. Roland Dunka. Zdravím. Alžbetka, Roland, Pepo, Libiša, Evička. Evička, zdravím a ja vás. Krásny večer vám prajem. Viete, že včera som robil taký live v romštine, som robil a dosť veľa ľudí hovoríte, že Norbit a nerozumieme, buď tak dobrý slovenský alebo v češtine. Preto dneska rozprávam slovensky, lebo naši Romovia fakt niektorí nevedia romsky. Ale čo spravíte? Nespravíte s tým nič. A preto dneska som sa rozhodol, že budem rozprávať slovensky. Aspoň sa budem snažiť rozprávať slovensky. Lebo už dlho nie som doma na Slovensku a prakticky nemám ani s kým rozprávať. U mňa doma sa rozpráva romsky a anglicky. Slovensky rozprávam len ja, ale už ten jazyk zabúdam. Zabúdam, ťažké je to už. No. Nemám s kým rozprávať slovensky. Tá chudoba je, viete, že tá chudoba je, no, je tá chudoba a čo sa týka, čo som včera rozprával, že naši Romovia v osadách si vedia poradiť, keď je teplo počasie, ako v lete, hej, jar, leto, hej, toto obdobie je dobre, lebo sa vedia postarať o seba, hej, či to idú do lesa, či si nazbierajú huby, alebo či idú na ryby, proste vedia nejak prežiť v lete, ale horšie je to v zime. My ľudia, ktorí chceme pomáhať, hej,
a snažíme sa, hej, lebo niekto za to bere peniaze, vyplatí a nerobí nič pre tých Romov, hej, niekto je v politike a niekto má krásny plat a proste nerobí nič a robí sa, že je hluchý a slepý. Máme aj takých ľudí, aj poslancov, ale aj ľudí, ktorí majú nejaké organizácie na Slovensku, hej, čo by mali pomáhať tejto chudobe a nerobia nič, sú ticho. Potichučky si varia polievočku, dostávajú eurofondy a nerobia nič pre chudobu, absolútne nič. Dokonca sú také gadžovské organizácie, ktoré si dajú romské mena, a vedia to využiť, vedia využiť tieto eurofondy, ktoré patria nám Romov, vedia to využiť gadžo. A gadžo vie všetko využiť. Gadžo na všetko príde. Gadžo je rýchly a šikovný. Tam, kde sú peniaze, tam je gadžo. Ale čo chcem povedať, že našim Romom treba najviac pomôcť, hlavne v zime. Tých v osadách. Lebo zima je zákerná. Mráza. Je to ťažké. Majú to v osadách veľmi ťažké. Tí, ktorí chcete pomáhať, pomáhajte, ale robte to hlavne legálne. Robte to legálne. Otvorte si nejaké organizácie, dajte nejakých ľudí dokopy a robte to legálne. A pomáhajte. Lebo treba pomôcť týmto ľuďom, týmto Romom treba pomôcť. A ja by som odporúčal fakt, že každej jednej osade otvoriť nejakú školu alebo nejaké doučovanie a vyučovať tam našich Romov aj ten slovenský jazyk. Lebo keď žijete na Slovensku, fakt by Romovia mali ovládať ten slovenský jazyk. Lebo je to pravda. Dosť veľa Romov nevie ani slovenský, ani romský. Ani romský. Pagere nečím sa tata rajne. Na džanem te vakere. Ani kady čím, ani kady. Na chajus len. A že by bolo dobre otvoriť nejaké školy pre nich, pre našich Romov v osadách, komunity, a že by sa tam učili, že by im niekto pomáhal so všetkým, od základu by učil všetko prakticky, ako s malými deťmi. Sa len ten si kavel. Normálne naši Romovia v osadách sú veľmi, veľmi pozadu. Veľmi, veľmi sú pozadu. Veľmi. To je pravda. Lebo nikto sa im nevenuje. Niko. Aj čo, pravda, no sú. A čo sa týka Mariana Kaleju, je výborný chlapec, on má 21 rokov, ale vnútri je to 12-ročný chlapec. Čavor, jevaleskajci beršino. Landa Čavo Rohino. Je výborný tanečník, nemôžem povedať, dobrý človek je. Úprimný. Fakt, že klobúk dole. Ale tiež mal by na sebe ako 21 ročný zapracovať. Nie je všetko dobre tancovať, život nie je len o tom, ale mal by trošku pracovať na sebe, ale tak rodičia tiež by mali viacej na tých deťoch pracovať, viacej sa im venovať. Ale nie som tu o to, že by som to riešil, alebo že by som niečo... Ale čávke pena, maška ramende, maška roma. Lebo amare romen hi buď čave, ale sole star, kerempenske buď čave. A la čavore na džane nič. Nič na džane, nič len asi kavel. Kerempenske buď čave hi len efta ochto čave, ale na džane nič o la čavore. Baron, ča baron, chan soven odive sprečal, a na džane nič. Nič na džane, na lačavor, nič. Čas vynímkam, džane, čas vynímkam. A kerena, nič, no, so kerena. Vialda pena, že ujaz nekveder te pundravel komunitne centra, ande do jego sada. A te si kavela male romen. Musaj te si kolady Slováčiko, či bol dživeno de. Sarkamen te dživel, sarkamen vare so te vybaren, jak sa chcete braniť. Keď v tejto zemi musíte ovládať tento jazyk, musíte, lebo ináč sa nebudete vedieť brániť, nebudete poznať zákony, paragrafy a to sa všetko musíte učiť. A niekto vás to musí naučiť. Niekto vás musí to naučiť. A reko, tu men mušila dať si kavel. Ale v prvom rade musíte chceť vy. V prvom rade.
Zdravím. Romane, zdo jak vakerel, čavale, ale ta pagere nečím slováči, kanadžan ne te vakerel. Ta vakera v Lenca mele náchajú vám so Romsom. Ani Romane zle náchajú a vakera náchajú vám len. Hajver, či blení. A slováčika takisto. Na. A som ega aj som gádžel. Te Romle Romes náchajú. Tako sa ša ja me náchajú gádže. O gádže ty ša me náchajú. Musaj te sikil, čavale. A len peske miri čajori, mira čajora, kej in štar berš. Štar berš, miri čajori, romanes, džanel te vakerel perfekt. Angličani ka si kjol. Džanel te vakeran dek angličani ka čanel. Ma heo rozpravki so diko slovačika, ta vakerel. Bo nuka muka vlako rozpravku prekalo YouTube slovačika ta dikel. I ma penel, dobri deň, ahoj, ocko, štare beršengeri čajori, si kavavla. De tu mele peskere čave nasika ven. Na džanen, ča bu čave teker. A pa ješ čaroven. Cikaven le čavoren tekeren kala čave peske starinen pes palente. Aspoň im dajte niečo, základné veci. Ja nehovorím, že im dajte vzdelanie. Že mi koda, kaj ten doktora vajvareso. Ale tá základy musajte džanel. Čaj niektorí Romovia a Mare Roma na džanel ani te pajkerel. Ani nevedia, čo to je, ďakujem. Široký pojem to je. Nevedia, kedy majú to slovo použiť, ďakujem. Na džanen. Dikel prema sa dilino. Vie, čo je, ďakujem, ale nevie, kedy to má použiť. Na džanen Kanáda te použinil. Fesine za tu megete pena. Na džanav tu megete vysvetlinala da. Zaša je kerec buči, kaj se čavenca, vaj čaha, vaj ča, a ne buči, te na džanel, nič, nič na džanel, nič. Absolutne nič na džanel te kerec. Nič. Jak takého človeka môže zamestnať, abo ho niekde dať, abo nejako dať dopredu? Keď on základy nevie, na nele základy na džanel, na džanel, základy na džanel, nič na džanel. Eda joda len nasikavel, absolutne len nasikave nič. Ča dživen, soven, kan, soven, kan, soven. A edaj odat, te dlečas peske nasikavel, sar od dživipen, sar majnel tehel, sar koda, to da chyba lengeri, nale čavo lengeri, me da savori vina, ladake le da deske. Bo kala Roma, ča keren delen kávei, delen cigareti, bo ča ušteno cigareti, jek palaver, ča nom s tobo kávei od cigareti, prix pras nom s tobo cigareti, od Napaš ťa kocinkeren, jek palaver ťa kocinkeren, to veno čave, jek palaver, pek palaver. Doda čavoru na džanel absolútne nič. Ani Romanes, ani Slováčika, ani nič. Čas výnimkam, čas výnimkam. Taj ma prodel tu men manga v Romale te keren to la čaven peske. Bo da sale devel starhin, všetko je od Boha. Ta aspoň len si kaven vareso. Aspoň poďakovať. Bo to je široký pojem, oni sa nevedia ani poďakovať. Džane so dajín. Dikel prema. Pena more pa iker. Pen ďakujem. Na džanen predžan. Nevedia, absolútne. Na džanen odáči, vypen na džanen a na sikion. A to je vina rodičom, to ja nedávam vinu deťom. A bial dáme pena v savoro, a dá so hinu, dá na nele čaborenke vina. Saro čavoro dživel, či no melalo, či kada, či e im leske čujol. To je zodpovednosť rodiča, každý jeden rodič má zodpovednosť za svoje deti. Každý jeden rodič. A takýchto rodičov by mali zatvárať. Te pandel, ano berteni, telelo čave, ano detský domov, len te tovel. Te pes na džane ste starý, ale ako sopeš tu dajnen. Legá džendar. Se máru len na den, techa len na den, vzdelanie vyúka len na den, hygiena na ane. Ale čaven keren, och to eňa čaven keren, peso ste adalačo. Na čo to je dobre mať 8-9 detí, keď sa neviete o ne starať. Nedávate im nič.
Žiadna budúcnosť, žiadna výchova, žiadna hygiena, žiadna radosť. Nemajú šťastie. Posraté babiky nemajú. Babiku, hračku, avtičku. Lásku im nedávate. Na čo robíte toľko detí? Prijalo benefity. Bialo 17 eur. Čo nestepná, to máte deti. Páda tu mengela čo čavejn. Meteo jomas keresao čave sa tu mendar lav. Bo to tie deti len trbia skrze vás, skrze takýchto rodičov, ktorí nemajú žiadnu zodpovednosť voči týmto deťom. Žiadnu zodpovednosť. Nesazúžite si ma toľko detí, lebo sa nestaráte. Nie ste im vzorom ako otec a matka. Nedávate im ani lásku, ani vzdelanie, ani budúcnosť. Nič im nedávate. Ča pijeno cigarete o káve o pietky. Ča pumpineno cigarete. Ča peáda sa niek palávro cigareti. O kávej, o pietky, te paru, te bondiar kerel. Te kelo čardáša. Paj zmaťo čingele pepe stotričky. Peáda sa. Na čo to je dobre? Starajte sa o svoje deti, keď už máte. A keď sa neviete starať, že to detsko nemá chleb, nemá nič, nemá stav, tá dele hľadanú ostáva. O delenke federela. Aj so pári ben, keď si prežano čavore, odáme majna vtedy keľ. Ja mám pozerať toto, jak deti malé hľadujú, mrznú. A vy sa neviete postarať. A nebúči ani jek, obúča im po Čehy. Nadžan. 21 ročný, 25 ročný, kere som po telefóne, po mobíli. A da barohin, chleba v byte nemáte, ale kredici viete kúpiť internet. A telefóny mať a lajkovať a komentovať, toto viete. A da barohin, dojekes telefónov si internetu, dojekes. Každý jeden má telefón, internet, každý jeden, na toto máte. O búča, kera vo búča, starina v man. Kera v dýka v nadžal, kada nám ište kodana. Na ča furterovel, a paj spenem tá o to nemi to gádže. Ta sa pogádže, našti tele teči vel, sa pogádže te prv to navinie len oni sú. Sa pogádže všetko zle, čo je, určité veci sú. Áno, je pravda, určitá čas, veci je pravda. Že nikto s tým nerobí nič. Ale treba sa porozhľadnúť a premyšľať nad tým a pozrieť sa, čo robíte aj vy. Nielen hľadať chyby na druhých, hľadajte v prvom rade chyby na sebe. Rozdýchem peso, keren sa vživen. Žoda pes na delavke te živel. Musaj každý jeden rodič, ktorý má deti, má zodpovednosť. A ten rodič musí pracovať, robiť sa a starať o ne. Ten človek, keď už má 18 rokov, rodič nie je zodpovedný, lebo je dospelý, a 18 ročný buď pôjde študovať, pôjde ďalej do školy, a keď nie, tak je povinnosťou každého jednoho dospelého syna alebo dcery sa zamestnať, a to je jedno, či pôjde do Japonska, či do Číne. Odajek, čakaj som, a už muši na ten kerel. Našti bešel a už ale koleso delo. Našti! Musí sa takýto človek zamestnať. A toto vy neviete. Tu menča bešen, užaren, roven. A mango pári penkeren, mango pári penkeren. Mango pári penkeren, ale ja. Talentovaní naše deti sú talentovaní v týchto osadách. No ale čo z toho? Keď chlapec je talentovaný, daj nadel, nadžanel ten živel. Nadžanel ten živel, nadel odasol kampele čavor. Čo z toho chlapec je veľmi šikovný, talentovaný, tanečný. Čo mohol byť významný šraz, významný chlapec. Ale zlyhanie je, kde je zlyhanie? U detí my nemôžeme dávať vinu deťom. Však tam je zlyhanie, 100% zlyhanie rodičov je. 100% zlyhanie rodičov. A ja som povedal jasne, to chce pomôcť Marianovi Kalejovi, pošlite peňažky jemu cez Western Union na jeho meno. Nie na jeho mamu, jemu. Keď chcete pomôcť a podporiť toho chlapca, pošlite peňažky. Kto koľko môže. Či 5 eur, či 10, lebo ten chlapec si zaslúži. Ten chlapec môže dosiahnuť a dokázať veľa vecí.
lebo je šikovný. Len treba sa mu venovať. Takýmto deťom, takýmto sa treba venovať. A nie len jeden deň, dva dni, ale pracovať s nimi rok, dva, tri, päť roky. A ukázať im cestu. Lebo oni rodičia to nevedia. Musíme to robiť my za nich. Lebo oni vedia len zeci sebe zrobiť a druhý naše stará. Nie, tak to tu nefunguje. Tak to tu nefunguje. Každý jeden rodič je zodpovedný za svoje deti. Každý jeden rodič. Myšte to vám tele, bo chujar dosom, ale buči som. Páro ma ge peleste počavor, že les mukiom kere. Na ma te džana vani kere les namukav. Taj ge ja, no irsko kode ko fajti hod skaj. Na ma enjom les ani kere te mukil. Na čo to bolo dobre? Chlapec videl, videl všetko, videl svet, žil si, bol šťastný, smial sa. Ja posledný deň som mu videl na tvári, že je veľmi smutný. A ja som sa ho aj pýtal, Marian, prečo si taký smutný? Si chcel tu byť pri mori, asi donesol som, splnil som ti sen. A on mi hovorí, hej, ujo, je to pravda, ale zajtra idem domov a neťahám a nechcem si. Na kam ja kere teďal? Viete, ono, keď človek spozná niečo dobre, tak... Te prinžare zvare so láču ima pigem pares biste spea da džanes, da tu cirdel. No a džanes dobreho do horšieho džanesa rodaj. A mele ja našti, keď on bo man hin čajora, te man uleaz mrušola uleaz kema. Ale man hin bare čajora, duj mu to spele, a duj cikne. Na ne man kajte to, na ne man aj so baru, ker žele šaj muka vade. Žele, sar tu men pene, norbi šare stodja na debuči, šaj. Ale a da čavoro na džanel, nič. Ča te kel na džanel. Ale verím, že keby ho niekto učil, že keby sa mu niekto venoval, takže že džanel, ale myslím, že do roka sa chlapec dá do kopy. Potrebuje pomoc od vás, no. Na džanav sa tu menge ten penel, no. Chojardo som, igen, prepáčine. Nevále som peňom, igen som chojardo. Chojardo som, no. Že káky jednoduchones o čavore cerpinen. Eda joda nadel, oda som majnel tele čavores. Nane, nisa vi budućnost. Mega ni rendešno habele nane. Rendešno žužibe, rendešno sovi bele nane. Ča ven kerna, ale kerna. Naduj ti enja. Znaš ti, mana i hojara, bo sad man hojar kerav taj gen kasav. Mište soma ne buči, bo ima herom nima ge vičinal. Tova vada tele, lajfos vi ptinav. Te penio vare so pod muke mange prepačinen. Ale tu ko kamel te pomožine, ale Marianoske, a ne Jarovnice, finančne pre, len na jeho meno, a da čavoru le zijan kere, zijan, a da svet, a da čavoru majnel tela no svetos, na majnel te crpinel. Ko ja dosom si kica, no. Ča bo roven mangel, sako madar ča love mangel. Ča kolengel, a čo som sa love kampel. Najvičinel je kvar, dešvar mangel vičinen. Kampel love ka danane ko danane. Ale ane buči ani jeglendar na džal. Ne džanam, že im kere pare, zbo him pare živi pre boji. Hele bučenca. Ale him paro him hetumenca. Aspoň Slováčika, sikion, aspoň slovenský sa naučte. Tej má dživená do dýpunu, aspoň ečip sikion. Meg ani Slováčika te vakerel na džanen. Ako sa však džana nebúči. Kto so mnou súhlasí, súhlasí, kto nie, tá nie, ale... Ja viete, aký som ja, čo na srdiečku tu na jazyku. A jaká je pravda taká, je me pena vo čáču. Buď rušen pre ma, bo me pena vo čáču. Dojek rodič, každý jeden rodič má povinnosť sa starať do detí. A robiť všetko možné preto, že by sa mali dobre. Každý jeden rodič.
Mište tova v tele. Tovare so penjom od muke mange. Tova upre Leskerona, pe jada lajfo zela Leskerona v Marijan, Kaleja, Slovenska republika, Jarovnice, osada Jarovnice, číslo bitu to de tovava. Ko kamer te bičavel cez Vesternu jem, priamo Leske biča, keď 5-10, jemu to pomože chlapcovi. Chlapcovi to veľmi pomože, každá koruna. A te káke, bičavena, tak odfoďte to a pošlite mi to do messengera a ja mu to došlem, lebo týchto priateľov, ktorí ja mám, tak on nemusí mať. Abo píšte priamo jemu a skontá, ale on má viac už jak 5000 ľudí na Facebooku, tak on to asi nebude môcť ako, neviem. Ale vopred vám všetkým ďakujem za pomoc, každému jednému Romovi. Páro mange po čavore. Mange vo dospela Roma, náne. Bedzeka, me so rova vakera me kera prekalo čavore, bo mange im páro pelende tedy ker po čavore. Na po dospele manuša. Bo ča o cigareti o paenko o mojda, ča adadžan tera ginel. A pa isto starošte palo špaki pinen. Rodeno špaki palo puva kotu mendela cigareti a bonane. Bo tel je gdivezdžanen te prepil olove. Legađe bučaču in ča me ada na pena vavri. Legačen su vakene bučaču, ča me šlo a da napenav. Starinen pes palo čave te peske, aj si čaven kerđan, starinen pes. Namuke navke len. Namuke navke se mu dahin tumare, da nane mire čave, kaj me man te starinav. Me tebi čava v tumen gelove, sem prodel tumen manga v hemanin čave. Man hinti se odpoveno skaske te del dušel, trinšel, panšel, libri. Čak ja mam tiež deti. Mojim deťom kto da? Abo kto sa poďakuje mojim deťom? Abo mne? Či jeden koment, abo nejakú čokoládu? Poslal niekto mojim deťom lízatku, vaj čokoládica, vaj vareso? Niko! Ma dal sako čalové mangel. Každý sa mi šťal sako čaroveľa, sako čalové mangel. Bičav, náne mám, bokalo som, kadako da. Ani ma náne. Pýtajte o tých ľudí, ktorí majú, ktorí sú v politike. Džan Maren palopíras, arme maras. Džan keren výka pelende. So kideno lovia, ktorí sú platení za to. Lendarma, koho ste volili. Džan Lendar ten mangel, nech sa starajú o vás. Čo ste si volili na Slovensku, to máte. Mangel Lendare pomôcť, lebo oni sú tam, oni vám môžu pomôcť. Ja môžem pomôcť len určitým, ale všetkým sa nedá. Savorero menge me našti pomožina, me naštila miri vyplata dav tu menge sa. Keď si šaš som hodno, tak tu menge dav. Ale tu menge orom del o anguš, má tu men calovac kamen. Na del pezav, a pre ma him bud paj zada. O páro mange pal tu mende him, ťažke borova v pal tu mende, párez mange. Ale máte tam politiku, máte tam poslancov romských. Jan Mangen, Keren Laifi, Košker Keren, va Irin Keren, Mangen Lendar, co ste on tu mena den? Te len Volindjan, Jarovnice volili Olano. Celé Jarovnice volilo Olano. Asi 70-80% obyvateľov ste volili Petra Polaka. Mangen Lestare pomoc. Kde je Peter Polak? Kajno Peter Polak? Kde je? Kde je pani Bučekova? Kde sú oni? Však vy ste volili, všetci Romovia na Slovensku ste volili stranu Olano. Igora Matoviča a Petra Poláka. Prečo nežiadate pomoc oni? Oni žiadate, však oni sú za to platení. Mesačne majú plat za to, za vás majú plat. Sú platení za to. Mangen Roven Pelende, Mangen Olove. Nech vám pomôžu. Ja koľko mám, toľko vám dám, ale ja vám nemôžem dať aj môj čo mám? Roztrhnúť sa, ja mám tiež svoju zodpovednosť. Tiež mám rád, tiež mám svoju zodpovednosť. No. Mám tiež deti. Ja som bol s Marianom 5 dní a ja som 5 dní nevidel deti ani ženu. A to nie je sranda. Ja som videl Hildu len ráno, jak stala a večer, jak spala. A to bolo len 5 dní. Koľko môžem, toľko pomôžem, koľko môžem, toľko dám. Ale nemôžete odo mňa žiadať možné a nemožné. To sa nedá, lebo ja psychicky to nezvládzam. A potom ja tie emócie a to všetko, čo mám, ja dám do lajfu. Lebo ja som taký Rom, taký cigán som. Ja mám svoje emócie. Niekedy sú také, niekedy také, ale jak správny Rom.
Keď treba pomôcť, pomôžem, keď treba hrešiť a nadávať, tak nadávam. Na nič sa nehrajem. Proste taký som a s tým nespraví nikto nič. Komu sa páči, zdieľajte, ako mu nie. Blokujte ma, nemusíte ma sledovať, ani followovať, ani tak. Ale je to na vás. Mister Romale končinávané buči som. Bach sa štipen savere romenge. Kokamel te pomožine le Mariano Kalejane Jarovnice s Arpeňom. Bičavenské lovore pre kolo Western Union. Jemu pomôže aj 5 eur, aj 10 eur. Kokamel bičaven pomožine le Kalečavoreske. Bach sa štipen savere romenge. Ahojte. Čau, čau.